Už nepúšťam cigáni, lebo dokola to istý. Laba, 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 dej. Tak čo ti jebe? Laba, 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 dej. Tak tento rytmus, tento tu zabil. Ideš časom nejak ostatný. Bendík, mamma mia, a ty čo robíš? Katastrofa. Však ty furt istý dokola, ja ošalím. Camaro, McKenzie, furt isté. Už ma neprekvapí, v čom to bude. A všem ide iba o to zhlednutie, alebo chce ju velolove z YouTube. Už ma nebaví, púšťam TikTok. Skočí na mňa Pablo Dilino, Kotlár, security a podnikateľ. Prepočítať si tylové po stole. Rozhodol som so asi takto. Zapnem Cubase, nahrajem vám to. A na konci som pochopil, čo robím. Že robím to isté, asi to, čo vy. Už nepúšťam cigáni, lebo dokola to istý. Laba, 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 dej. Tak čo ti jebe? Laba, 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 dej. Tak tento rytmus, tento tu zabil. Ideš časom nejak ostatný. Bendík, mamma mia, a ty čo robíš? Katastrofa. Však ty furt istý dokola, ja ošalím. Camaro, McKenzie, furt isté. Už ma neprekvapí, v čom to bude. A všem ide iba o to zhlednutie, alebo chce ju velolove z YouTube. Už ma nebaví, púšťam TikTok. Skočí na mňa Pablo Dilino, Kotlár, security a podnikateľ. Prepočítať si tylové po stole. Rozhodol som so asi takto. Zapnem Cubase, nahrajem vám to. A na konci som pochopil, čo robím.